V košickom Sky Lounge sa uskutočnil Business and Fashion event, ktorý prepojil svet módy so svetom podnikania a vytvoril večer plný krásy a zaujímavých kontaktov. O jeho organizáciu sa postarala agentúra Black and White Productions, vedená Katarínou Ficelovou. Hlavnou časťou programu bola módna prehliadka, na ktorej sa odprezentovala elegantná kolekcia Zuzany Hakovej, luxusné plavky od Celestie by Nataše Azary a ručne vyrábané topánky značky Horký boty. Kde hľadali návrhári inšpiráciu a čím sú ich kolekcie výnimočné? Mám rada jednoduché strihy s nejakými zaujímavými detailami a hlavne keď sú to nadčasové kúsky, ktoré vám dlho vydržia v šatníku a viete si ich doplňať. V tejto kolekcii ma inšpirovali hlavne farby prírodné, odtiene mokky a zelenej. Materiály, ktoré zháňam po celom svete a triedím ich veľmi detailne, pretože pracujem s materiálmi už 15 rokov a pre mňa každý materiál má hodnotu. Snažíme se být originální, a to jak designem, tak i kvalitou, a hlavní důraz klademe na pohodlnost. Vzhledem k tomu, že děláme převážně zakázkovou výrobu obuvy, tak je to o tom, aby ta obuv co nejvíc respektovala chodidlo, aby odrážela denní rytmus toho člověka. Business and Fashion event v Košiciach nebol len o kráse a móde, ale aj o stretnutí inšpiratívnych podnikateľov a lídrov značiek zo Slovenska a okolitých krajín, ktorí okrem vyjadrenia podpory talentovaným dizajnérom prišli aj nadviazať nové kontakty a partnerstva. Bol to krásny večer, bola to naša prvá akcia v rámci spoločnosti a myslím si, že dopadla veľmi úspešne. Stretol som tu ľudí, ktorých som tu nečakal a ktorí ma veľmi potešili, asi tak by som povedal, s ktorými som sa nevidel dlhšiu dobu a stretli sme sa naozaj úplne náhodou na takejto platforme. Prebiehalo to veľmi dobre, modelky boli úžasné a musím povedať, že po veľmi dlhej dobe mali úplne úžasný look a perfektnú vizáž urobenú. Krásu modeliek zvýraznil kozmetický RV salón a kozmetika značky Farmacy. Dokonalý vlasový styling im zabezpečil salón Anti-Age SRO. Naším takým motom je slúžiť našim klientkám. Milujeme naše klientky a snažíme sa pre ne urobiť fakt tie naj služby a hlavne, aby sa u nás cítili veľmi dobre. Čiže sme tu pre nich. O plynulý priebeh podujatia sa postaral moderátor a DJ Rolo. Atmosféru večera spríjemnilo husľové vystúpenie Viktorii Linen či spevácké predvedenie špeciálneho hostia, poľskej speváčky a modelky Kai Tomaševskej, ktorá rovnako zapôsobila aj na móle. Hostí očarila aj ďalšia pôvabná modelka, Radoslava Beslerová. Obe sa už čoskoro zúčastnia medzinárodnej súťaže krásy vo Vietname. Je to pre mňa veľká česť určite, že z celého Slovenska idem práve ja a budem sa snažiť teda nesklamať a niečo tam získať, nejakú tú výhru. Idem do Vietnamu, ale budem reprezentovať svoju krajinu, takže budem reprezentovať Poľsko. Ale tiež si myslím, že budem robiť viac hudby, pretože práve teraz mám nejaké svoje pesničky a pokúsim sa ich robiť viac, pretože som na to nemala čas. Na módnej prehliadke zažiarila aj čerstvá víťazka titulu Miss Super Talent of the World Barbora Šuňavská. Ako s odstupom času hodnotí účasť v prestížnej súťaži? Bolo to veľmi obohacujúce a naozaj dalo mi to nielen krásne skúsenosti, ale aj rôzne kontakty v rámci celého sveta, skrz dievčat a otvorilo naozaj brány aj skrz toho cestovania a pracovných príležitostí. Podujatie vyvrcholilo tombolou plnou exkluzívnych cien. Jej losovanie sa nieslo v uvoľnenej a veselej atmosfére. Výnimočný večer, ktorý bude ešte dlho rezonovať v pamäti hostí. Business and Fashion event priniesol do Košic poriadnu dávku elegancie a nových príležitostí. Ema Borková, Ahoj TV.